Pán Ivan Michalec Macová píše, minulý rok sme presádzali hrušky 7-ročné. Ten rok nemali veľa listov ani plody. Tento rok sa krásne zazrinali, mali množstvo kvetov, boli však masívne zamorené vožkami. Ako stromy preventívne a aktívne chrániť pred vožkami? Pán Michale, popod stromy vysejte na jar aksamietnicu, tagetes, ktorá odpudzuje mravcov, ktorí nejdu potom na stromy a nebudú vám rozširovať vožky. Ináč, pokiaľ ich chcete, tieto vožky, tak sa robí predjarný postrek pred vypúčaným stromom. Tieto prípravky, ktoré sú, nájdete v tejto publikácii, ktorú sme už ukazovali od inžiniera Matláka, a tá choroba škodcov ovocín a viniča hroznorodého. Tam budete mať presne prípravok, ktorý dávate, kedy ho dávate a v akej koncentrácii.